Tak je to tak, dedu staré. Teraz robím hrabe kosisko. A komu to budem robiť, až pôjdem odtaľto. Nie je to moja prvá cesta týmto smerom od Sniny až k poľským hraniciam. A predsa sa neviem ubrániť myšlienke, že je čímsi výnimočná. Veď onedlho tu bude samá voda. Cestu zatarasí ohromná hrádza, celé údolie zaplaví voda z nádrže, milióny kubíkov vody. Čo len človek neurobí preto, aby mal vody dostatok. Rada by som sa stretla s ľuďmi v okolí Sniny, ako žijú, pripravujú sa na sťahovanie. Nie je ľahké odísť z dedovizne. Iste to nie je ľahké. Nie, nič sa nestalo. To prudké pribrzdenie bolo iba symbolické. Zastali sme totiž presne na tom mieste, kde bude hrádza starinskej vodárenskej nádrže. Prišli sme sem so zmocnencom Rady okresného národného výboru pre túto stavbu, inžinierom Františkom Onderkom. Je tu naozaj veľmi krásne. Ale onedlho to bude vyzerať celkom inak. Tu na tomto mieste vyrastie 50 metrov vysoká sypaná zemná hrádza, ktorá zadrží 60 miliónov metrov kubických vody a umožní tak pravidelný vodárenský odber v množstve 1200 litrov vody za sekundu. Vodárenská nádrž Starina, ktorá je súčasťou vodovodného východoslovenského systému, bude po dobudovaní zasobovať obyvateľov 4 okresov. Humenné, Vranov, Michalovce a Trebišov. Požadované parametre pitnej vody a hygienickú nezávadnosť zabezpečí úpravňa vody v Stakčine. Prvá stavba vodárenskej nádrže sa začala pred 3 rokmi a po jej dokončení v roku 1981 bude z provizorného odberného objektu zasobovaná Snina. Druhá stavba sa začne budúceho roku a bude pozostávať z výstavby samotnej zemnej hrádze s príslušenstvom, preložky štátnej cesty elektrických a telefónnych vedení, lesných cest a z hygienického zabezpečenia. Z toho dôvodu je nutné presídliť obyvateľov 7 obcí. Celé presídlenie sa bude realizovať v 2 etapách. V prvej etape budú to obce Ostružnica, Smolník a Veľká Poľana v termíne do konca roku 1980. Ostávajúce obce Starina, Dara, Ruské a Zvala majú byť presídlené do konca roku 1983. Výstavba celého diela je rozčlenená do 8 stavieb a má byť postupne realizovaná do roku 2000 pri celkovom rozpočtovom náklade skoro 2 miliardy korún. Ťažko mi sa bude odtaľto odchádzať, lebo myslím si, kde podívam svoje stroje, cirkuliár, pasovú pilu, tokáreň a ostatne majstrovské načine. Bežný, každodenný život, starosti s chodom domácnosti, s deťmi. Týmto ľuďom treba nájsť nové domovy. Tak veru, stará, dôverne známa krajina postupne zaniká a rodí sa nová. A človek je pôvodcom všetkého, aj toho zániku,
aj z rodu novej krajiny. Áno, zásahom človeka do prírody sa zmení nielen scenéria okolia, ale aj život ľudí. Zmení sa režim a charakter celého prostredia, ako vraví inžinier Pavol Kráľ, riaditeľ výstavby úpravne vody, ktorá je prvou z 8 stavieb na tomto diele. Začiatky bývajú na každej stavbe podobné. Hoci z hydrostavu sem prišli so základnými stavebnými kapacitami, tu treba vychovať ďalšie kádre pre stavebné profesie, aby sa celý súbor stavieb dokončil v stanovených termínoch. No a ich prvou úlohou je priviesť vodu z provizórneho odberu do úpravne vody a túto potom čo najskôr do sniny. Inžinier Kráľ nie je na stavbe podobného druhu prvý raz. Začínal vo Váhostave, stál pri zrode vodného diela Domaša a teraz je tu v Starine. Opäť s novými ľuďmi, v nových podmienkach. A aj keď im to niekedy v dodržiavaní termínov, ako vraví, zaškrípe, v Snine budú starinskú vodu piť určite na čas. Na stavbu sa môžem vrátiť kedykoľvek, veď sa iba začína. Ozaj, ako to tu bude, keď voda zaplaví celé údolie a v ňom Starinu. Tá naša Starina je starinné selo. Bolo u nej smutno, bolo i veselo. Žilo sa ťažko, bo národná jera prišla až nedávno vera. Mnohí odchádzali z doliny za lepším zárobkom. V roztrhaných nohaviciach, v deravých topánkach. Tak vtedy vyzerala celá dedina. Boj po vojne i do vojny žilo sa tu smutne. Panoval hlad, bieda i дуже dlho trvalo, pokiaľ som mógł napísať dašo veselšieho. U селі Старині забаву справляли, у všetkých žiteľu na zabavu zvali rozhlasom. A ja zadúmal, Nie, nedá sa povedať, že by sa po vojne zastavila migrácia. Skôr naopak. Veď odrazu bolo viac príležitostí, viac možností uživiť sa. Aj deti zvyčajne ostávajú tam, kde sa vyučili. Nechce sa im späť do hôr. A tak dediny starnú, jedna za druhou. Tí starší budú odchádzať najťažšie, to je pravda. Zrástli s týmito kopcami, aj s kamenistými políčkami. Postaviť sa, dievčatka, vyrovnaj tam. Helena, vyrovnaj. Môžeme? Začíname. 3, 4. Naspäť ešte raz. Bolo to zle. Nastúpte ešte raz. Tak, rýchlejšie, dievčatka, nastúpte. Rýchlejšie vyrovnať a pripraviť sa. Ideme. Teraz 3. Manželia Lukačišinovci, učitelia, ktorí zasvetili svoj život výchove najmladšieho pokolenia v Starine.
Preto, lebo okolité mesta potrebujú pitnú vodu. Dobre. A čo myslíte? Bude chutiť táto voda starinská aj občanom mesta Humenného a Sniny? Áno. Vidíte, mne takisto chutila táto voda, pretože tu učím a pijem ju už takmer 30 rokov. Učil som vašich starších bratov, vaše sestry, ba dokonca aj väčšinu vašich rodičov. Vy pôjdete na svoje školy, nájdete si svojich kamarátov ľahšie, pretože ste mladší a potom verím, že sa budete na svojich školách dobre učiť. Ja sa na vás raz prídem pozrieť. Juraj Kolinčák. Tvrdé, mozoľnaté ruky gazdu dodnes dokážu vystrúhať porisko na kosu aj hrable. A po večeroch siahajú po papieri a ceruske. Majster Kolinčák, ako ho v dedine volajú, zapisoval všetko, čo prežil, precítil. Tak sa zrodili jeho prvé básničky. Ešte napíše takú báseň, v ktorej zachytí život v dedine teraz pred vysťahovaním, aby ostala nejaká pamiatka ešte skôr, ako sa všetko ocitne pod vodou. Moji rodičia žili túto za týmto jarkom. Ja som, jak vyrástol a postavil som si tento dom svojima vlastnými rukami a dožil som sa toho, že ho musím aj opustiť. Hen za tým vrchom je už Poľsko. Veď Smolník aj Ruské ležia v pohraničnom pásme. A človek by tu mohol zablúdiť v pralese, v takom ozajstnom pralese, ktorý nemá páru, hádam, na celom Slovensku. Rypí vrch, s ním je spojená legenda. Vraj v hlbokých pivniciach pod vrchom je ukrytých 12 sudov zlatých zbojníckych dukátov. Ale zatiaľ ich nik nenašiel. Tam oproti je hora Pľaša. Od nej sa tiahne povestný prales smerom k Štítniku. Čo tebe, Ďuri, ty už za niekoľko mesiacov odídeš, už si bez problémov a ja tu musím ešte niekoľko rokov byť. Je to pravda, Mišku, ja ti to verím. Všetko za sebou. Sú ešte... Zvykli si na život v dedinách. Žijú tu ako jedna rodina. Potom po vysťahovaní ostanú tu len pohraničiari. A títo neostanú sedieť so založenými rukami ani v novom prostredí. Pomáhajú pri presídlení a na nových pracoviskách tiež budú prínosom. Nie je to nezvyčajný pohľad, skôr naopak. Predseda Mestského národného výboru v Snine Karol Vielkevič a podpredseda Mestského národného výboru v Humennom Michal Macko sa v posledných 2 rokoch veľmi často takto stretávajú v kancelárii podpredsedu Okresného národného výboru Jozefa Mittera.
Okresné stranícke a štátne orgány ich poverili vyriešiť otázku presídlenia 3500 obyvateľov Starinskej doliny. A tak sa spolu radia, spolu hľadajú východiská zo zložitej situácie. Akú konkrétnu podobu má však presídlenie? Kam sme to teraz prišli? Na sídlisko 2. Viete, naše mesto má veľký deficit pitnej vody. Preto s takou zodpovednosťou pripravujeme sa na presťahovanie občanov z vodárenskej nádrže Starina. Všetci obyvateľia mesta Sniny čakajú netrpezlivo na pitnú vodu z tejto oblasti. Každý občan z vodárenskej nádrži, ktorý tam v súčasnej dobe býva, považuje Sninu za svoje vlastné mesto. Ono im poskytuje pracovnú príležitosť, dáva podmienky vzdelania, ale aj kultúrneho vyžitia. Doteraz sme pridelili byt alebo stavebný pozemok všetkým záujemcom z prvého pásma vysídlenia. Dobré vzťahy, potreba pracovných síl, ale aj predovšetkým pitnej vody vytvárajú klímu pre presídlenie občanov. V súčasnej dobe pre každého záujemcov z tejto oblasti pripravujeme stavebné pozemky v lokalite IBV Brehy. Bude to moderná zastavba, kde nebude chýbať ani materská školka, jasle, základná 9-ročná škola, ale predovšetkým aj obchodná vybavenosť. Ide o veľmi modernú zástavbu, kde urbanisti nezabudli aj na dostatok zelene. Pre tých asanantov, ktorí sa rozhodli bývať v hromadnej bytovej výstavbe, pripravujeme byty v 3 sídliskách. My v Humenom máme ešte v živej pamäti riešenie problémov v súvislosti s výstavbou vodného diela Domaša. Preto Rada Mestského národného výboru už v mesiaci septembri roku 1975 schválila komisiu, ktorej poslaním je dávať jednotné informácie občanom spadajúcich pod asanáciu v súvislosti s výstavbou vodárenskej nádrže Starina v oblasti riešenia náhradného ubytovania, možnosti zamestnania, umiestnenia detí v predškolských zariadeniach a podobne. Vieme sa vžiť do situácie týchto občanov, že je veľmi ťažko opustiť rodnú dedinu, dedový zeň. A preto veľmi citlivo pristupujeme k riešeniu všetkých ich požiadavok. V záujme vytvorenia čo najoptimálnejších podmienok občanom, ktorí sa rozhodli bývať v našom meste, niekoľkokrát sme navštívili dotknuté dediny, na ktorých sme vysvetľovali občanom, čo všetko sme pre nich doteraz urobili a čo všetko urobíme ešte ďalej. Sme si vedomi toho, že najväčšou starosťou týchto občanov je riešenie bytového problému. Doposiaľ sme umiestnili v našom meste 48 rodín v hromadnej bytovej výstavbe a ďalších budeme riešiť postupne v stanovených termínoch. Tu ale naražame na značný problém, pretože súbežne s riešením umiestňovania občanov postihnutých asanáciou z tejto oblasti musíme riešiť i územnícku prípravu pre ďalšiu investičnú výstavbu. Konkrétne, aby som bol, v tomto roku musíme zasanovať celú ulicu Mierovú, kde potrebujeme prideliť 66 bytov pre rodiny postihnuté tiež asanáciou. Pre tých občanov, ktorí sa rozhodli riešiť svoj bytový problém individuálnou bytovou výstavbou v spolupráci s okresným národným výborom, vytvorili sme lokalitu tzv. Dubník, na ktorej práve sme, o kapacite cez 500 pozemkov. Bude tu komplexná technická a občianská vybavenosť. Doposiaľ máme záujemcov 93 z tejto oblasti o pridelenie stavebných pozemkov, ktoré vynasnažíme sa vybaviť do konca tohto roku. Čo sa týka zamestnania pre ekonomicky činných ľudí z tejto oblasti, v našom meste nie je problém. Možnosti zamestnania sú v priemysle, v poľnohospodárstve a v službách.
Súdruh podpredseda, dozvedeli sme sa, čo urobili a čo ešte urobia v Snine a v Humennom. Aká je situácia z vášho pohľadu, z pohľadu predsedu koordinačnej komisie pre presídlenie? Úvodom by som chcel uviesť, že v našom prípade ide asi o najväčšie presídlenie svojho druhu na Slovensku. Však treba presídliť 7 obcí, v ktorých žije vyše 920 rodín s 3500 obyvateľmi. Pritom toto presídlenie musí sa uskutočniť na vzdialenosť 30 až 60 kilometrov do určených lokalít mesta Humenné a Snina. Treba tiež vidieť, že tejto akcie zúčastňuje sa mnoho organizácií a inštitúcií, počnú s investorskou organizáciou, ďalej organizácie, ktoré zabezpečujú alebo zabezpečovali majetkoprávne vysporiadanie nemovitostí, ďalej organizácie zabezpečujúce ochranu historických pamiatok. Chceme tiež zachovať etnikum tohoto kraja a všetko to, čo by budúcim generáciám priblížilo krásy tohoto kraja. Možno povedať, že v súčasnom období sme asi uprostred celej akcie. Začali sme pred 3 rokmi a prvé 3 obce budú presídlené do konca budúceho roku. Ďalšie 4 obce budú presídlené do konca roku 1983. I keď tých problémov je ešte veľa, známych i takých, ktoré sa ešte len vynoria, tak jak sa celá akcia bude zabezpečovať. My sme presvedčení v koordinačnej komisii, že za úspešnej spolupráce, pričinením proste všetkých zainteresovaných sa tieto úlohy zvládnu v stanovených termínoch a že občania obcí určených pre presídlenie nájdú v mestách Humenné a Snine nový svoj domov, nové šťastie a spoločnosť získa nový, tak prepotrebný, vydatný zdroj pitnej vody. Высокие родни Бескида, ту пудами жили деда-то прадеда. Эй, плоды по вас збирали, та лучшої долі чекали. Материнську пісню дуже радо маю, граю і співаю по зеленому гаю. Ей, хто же пісню не любить, пісня всіх навсегда веселить.